to bola prvá slovenská feministka Hana Gregorová. Ako jej myšlienky prijímali vtedajší muži, ale aj ženy. A čo nám jej práca dokáže povedať aj dnes? O tom všetkom sa budem rozprávať s Janou Cvikovou, literárnou vedkyňou z Ústavu svetovej literatúry SAV a zároveň spoluzakladateľkou feministickej organizácie Aspekt. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pani Cviková, vitajte u nás. Som veľmi rada, že ste prišli a že sa o Hane Gregorovej môžeme spolu porozprávať. Vy máte veľmi podrobne zmapovaný jej životopis. Ako ste reagovali na to, keď vlastne začiatkom roka dostala ocenenie Rad Ľudovita Štúra druhej triedy? Potešilo vás to? Veľmi. Veľmi, pretože je to nielen uznanie pre Hanu Gregorovú, ale tak, ako ona to vždy zdôrazňovala, tak nikto nemôže existovať sám a o samote, nikto nie je ostrov a potrebuje na to všetkých tých ľudí a tú prácu okolo. Takže myslím, že by to považovala aj ona sama za ocenenie pre všetky tie ženy, ktoré v jej dobe sa zasazovali o práva žien, rovnoprávnosť žien a mužov. Áno, veľmi ma to potešilo. Neprišlo to možno už aj troška neskoro, teda nemohla ho dostať aj skôr? Možno mohla, ale tak veci sa asi dejú tak, ako sa diať majú alebo môžu. Fakt je jeden, že ona teda zomrela už v roku 1958. A patrila teda k tej staršej generácii. Ale fakt je jeden, že aj pre nás, ktorí sme študovali slovenčinu, slovenskú literatúru, bola skôr manželkou Jozefa Gregora Tajovského, významného spisovateľa. A tou paňou, ktorá viedla literárny salón a teda bola kultúrne činná v Bratislave v medzivojnovom období. Jej meno bolo spájane s umeleckou besedou, ale teda sama som o nej nevedela to, čo o nej vieme dnes. A musela som sa k tomu nejako veľmi postupne dopracovávať. Myslím, že je také príznačné, a prečo asi aj teda prišlo takto neskôr to ocenenie, že trvalo 30 rokov aj po revolúcii ešte, než došlo aj k zhodnoteniu tohto pôsobenia a aj jej literárnej činnosti. Medzi tým už vzniklo aj veľa vedeckých prác, či už historických alebo literárnovedných, o jej tvorbe, ktoré sa snažia nejakým iným spôsobom poznávať a teda zaradiť do diania aj do toho, čo vlastne jej písanie znamenalo pre slovenskú literatúru, pre to, ako sa nejako udomacňovala, povedzme, v modernizme a podobne. Ona sa narodila ako v rodine farbiara. Čiže v podstate je to taká rodina remeselnícka, dá sa povedať, že nebol to povedzme ani kňaz alebo nejaké tie vzdelanejšie vrstvy. Kde sa to v nej nabralo? Vlastne tá chuť študovať, tá chuť spoznávať, lebo ona vychodila, myslím, iba 4 triedy mešťanky a potom ten zvyšok sa učila sama. Ovládala 5 jazykov. Kde sa to v nej vzalo? Bola to jej povaha? Tak to je ťažko povedať, lebo vždy sa môže tie konštelácie človeka poskladať nejako inak v živote, ale očividne mala veľkú vôľu sa vzdelávať, poznávať a veľa vecí pociťovala už ako mladá dievča, ako nespravedlivosť, respektíve takto to potom zapisovala do svojich poviedok a aj do svojich spomienok. Tie poviedky, ktoré vyšli najprv v zbierke Ženy, boli očividne mnohé motivované aj rôznymi autobiografickými momentmi. Pamätám si na taký veľmi výrazný, kedy hovorila o svojej skúsenosti, že jej, povedzme, mama vyčítala, že sa neveruje škrabaniu zemiakov, ale číta. A ona teda odvrkla, že veď popri tom aj škrabe, popri tom čítaní. Čiže vždy sa snažila ako síce naplniť to, čo sa od nej očakávalo a pomôcť v rodine tak, ako bolo treba v tej dobe, ale zároveň teda sa snažila aj sama vzdelávať. Mala teda ona aj nejaké predpoklady, ktoré sa týkali rodiny. Bolo tam vzdialené teda príbuzenstvo z predchádzajúcej generácie s Medveckou a podobne. Okrem toho bola to očividne teda rodina, ktorá Lilgovcov, ktorá
podporovala, pokiaľ mohla, teda nejakým spôsobom to národné hnutie, národný život. A vlastne bolo to vidno aj na tom, že Hana sa už od mladá zapájala do spolkových aktivít rôznych, napríklad teda v Martine do rôznych ochotníckych aktivít a podobne. Takže určite sa to ale spojilo s tým, že mala taký nejaký vlastný, dnes my sme povedali, že drive, a že jednoducho veci ako, že sa predpokladal, že vzdelávať sa bude brat, ale nie ona, nie teda dievčata, že jej dokonca teda máme brat vyčítal podľa jej spomienok, že robí vlastne len na veno svojich sestier, tak toto všetko vlastne vytváralo taký ten pocit trpkosti, že by tie ženy, teda jej bytie nemá byť samostatné, nemá byť neurčované, ale má byť závislé od toho, či sa vydá, že sa musí vydať, že to je vlastne ako ekonomický nástroj. No a teda myslím, že vlastne to, že si všetko toto uvedomovala, tak ju ale neodradilo od toho, aby sa snažila sama vzdelávať. Mala priateľky, s ktorými teda takisto nachádzala spoločnú reč. A vlastne potom, keď sa rozhodovalo už o tom, že za koho ísť, tak sa teda jej pozornosť nejak zamerala na náhodné stretnutie s Jozefom Gregorom Tajovským. A možno aj preto teda dlho bola vnímaná predovšetkým ako manželka tohto spisovateľa a už menej ako samostatná osobnosť. Ale o tom vlastne je ako keby celé to ich spolužitie 33-ročné. A o tom je aj veľa takého vyjednávania našej kultúrnej pamäti, že ako si koho budeme pamätať, mm-hmm. ako si budeme pamätať svoju minulosť. Dostala k tomu vzťahu aj k tomu manželstvu, len zaujala ma tam tá vec, o ktorej ste vraveli, že ona sa veľmi podieľala aj na tých všelijakých aktivitách okolo národného hnutia, ochotnícke aktivity a podobne. Prečo sa to národno-oslobodzovacie hnutie vlastne orientovalo na ten národ ako taký, ale nebol tam absolútne žiaden priestor pre tie ženy, aby sa mohli realizovať? No tak práve v tom období už, a to aj vďaka predchádzajúcej generácii, ako boli Terézia Vansová, Elena Maroty, Šoltesová a ďalšie, tak už vznikol priestor na seba realizáciu pre ženy. Napokon vznikla Živená ako spolok, ktorý teda mal nejako suplovať rôzne tie národno-záchranné obranné funkcie. Tomu rozumiem, ale neriešilo sa tam možno aké volebné právo alebo podobné veci, že stále tie ženy teda neboli považované za úplne rovné tým mužom. No tak to nie sú ani dnes, takže napriek všetkému, čo sa zmenilo, tak myslím, že aj dnes je ešte o čom stále hovoriť a čo riešiť. Ja myslím, že ona k tomu ale pristupovala tak, že vidno to aj teda na jej spomienkach, že skutočne pociťovala veľkú úctu k týmto ženským osobnostiam, veľmi ich vyzdvihovala. A v takom svojom veľmi významnom diele, podľa mňa určite najvýznamnejšom, v takej sociokultúrnej skice, ktorá vyšla v roku 1929 a vyšla pod názvom Slovenka alebo Slovenská žena pri krbe a knihe. Oba názvy sú na rôznych obálkach. Tak vlastne sa zamerala na otázku, akú úlohu zohrali ženy v národnom obrodení. A práve tam dôvodí, že tá účasť žien bola veľmi rozmanitá a spomína aj matky, ktoré teda vychovávali tých synov, ktorí potom boli známi ako dejatelia národného obrodenia. Čiže vlastne pripomína to, že bez takej tej nepriznanej alebo neuznanej účasti žien by nebolo možné nejaká tá národná konštitučná nejaký ten proces, ktorý sa vtedy odohrával, ktorý bol dôležitý. Čo je ale asi tiež veľmi dôležité povedať, že uznávala v tej knihe to aj v tej skici to pomenúva v rôznych kapitolách, teda obracia sa na tieto matky, obracia sa na ženy, ktoré rôzne pôsobili vo verejnom priestore a teda pripomína aj to, že keď slovenské dejiny literatúry poznajú až od Eleny Maroty Šoltesovej, ako keby prvú významnú spisovateľku, takže teda treba samozrejme uznať aj tieto, ale obrátiť sa aj viac do minulosti. A ona teda
veľmi sprítomnila tam aj to vyjednávanie, ktoré museli verejne činné ženy viesť s tedy verejne činnými mužmi, ktorí teda stále považovali tú tzv. Ženskú otázku za niečo druhotné a menej dôležité. A teda na prvom mieste bola otázka nacionalistická, národná, s tým, že ale prepojenie nacionalizmu a feminizmu vlastne v tom období bolo na našom území a v našej kultúre veľmi, veľmi silné. Dokonca také silné, a to je práve tiež niečo, čo potom zachytáva aj v tej skici, že len veľmi zriedka a práve skôr teda v jej osobe, než v osobe iných tých slovenských autoriek, dochádzalo k presahom teda v Uhorsku do iných organizácií, ktoré sa zasadzovali práve za volebné právo žien a podobne. Musím ale povedať, že ako keby aj u nej, napriek tomu, že ona už cítila aj vďaka Tajovskému blízkosť ku hlasistom, ktorí teda dávali do popredia sociálne otázky a práve rovnosť žien a mužov, tak to bolo tak, že napriek tomu teda ešte stále prevažoval ten národný aspekt, alebo teda národno-záchodný aspekt, čo práve potom neskôr to medzivojnovom období, keď už teda bola Československá republika, tak v takej kapitole aj pomenováva, zase hovorí o tom, že keď už teda maďarské feministky prišli, aby tie internacionálne požiadavky spolu s nimi nadväzovali feministky slovenské, takže mala pocit, že to už je neskoro a že stále teda neuznávajú dostatočne ten zástoj národno-záchovného snaženia. Takže stále sa to tak vyvažovalo a zrejme to aj sa svárilo. Práve to, že nakoľko je dôležitá tá národná otázka, nakoľko je dôležitá otázka ženská. Pre Hanu Gregorovú to bolo tak, že vo svojej mladosti, keď je teda podporená potom teda už svojim neskorším manželom Jozefom Gregorom Tajovským, podporená, ale teda aj, ako nám to dokazuje ich bohatá korešpondencia, aj bolo to veľmi ťažko alebo zložito vyjednávané medzi nimi, čo bolo na tú dobu neslychané, na tento priestor. A je to, myslím, jedno z najúžasnejších svedectiev toho, ako sa obaja zo svojich pozícií, svojej skúsenosti snažili o naozaj rovnocenný vzťah. A aké veľmi ťažké to bolo, jednak teda z hľadiska toho dobového usporiadania spoločnosti a očakávaní voči ženám a mužom. A jednak aj z hľadiska ich individuálnych osobností a toho, aby teda sa dokázali navzájom rešpektovať. Ako často teda ona bola považovaná za nemravnú len preto, že čítala? No, napríklad, že čítala, lebo veď, ako sama hovorí o tom videí, hej, že také dievča skazené knihami, prečo si nikto nechce vziať, lebo to nie je také jednoduché. No ale potom vlastne, keď nakoniec uzavrela manželský zväzok s Jozefom Gregorom Tajovským, tak to teda bol ten spisovateľ, ktorý slúboval ten, ako si ono predstavovalo, duševnejší život. A teda myslel si, že v tom manželstve bude čítať knihy a to tak uvádzala aj s takou seba iróniou, aj spomienka, že áno, že takto si to predstavovala, že áno, že bude tam čítať knihy v manželstve. A nakoniec teda ich samozrejme dobehli aj také tie bežné starosti, dobehla ich aj vojna a proste rôzne iné veci, ktoré museli riešiť. Oni často žili oddelene, však ona cestovávala aj bez neho, pretože on uprednostňoval ten život v istej etape života na vidieku. Ona mala radšej to kozmopolitnejšie prostredie, takže často bývali aj odlučení. Áno, a vtedy práve vznikala tá bohatá korešpondencia, ktorú teda poznáme najmä vďaka ich dcere Dagmar Gregorovej Prášilovej, ktorá teda veľkú časť toho uverejnila. Áno, bolo, ja si pamätám na taký výrok a ten mi bol aj veľmi smiešný, aj taký smutno smiešný, lebo niečo podobné som pociťovala aj ja vo svojej mladosti a možno aj dnes, že stále sa tam hovorili, že teda stále Tajovský hovorí o nejakom návrate k prírode a tak. A ona tak ako rozhorčenie, že aká príroda, keď kultúry bolo tak málo. Hej. Mm-hmm. Tak vlastne áno, toto je snaženie po kultúre si vyžadovalo to urbánne prostredie a toho bolo na Slovensku naozaj veľmi málo. Ale tam, kde bol taký najživší život, ako v Martine a blízkosti, povedzme, v Bystrici a podobne, tak zase to bolo
už teda ten konflikt medzi tými staršími národovcami a tými novšími generáciami bol citeľný, ale stále ešte teda ako keby prevažoval duch toho starého Martina. Čo ona si najviac obdivovala, bolo naozaj Praha, pretože aj stýkanie sa s intelektuálmi českými z národného obrodenia, napríklad aj s Albertom Pražákom a mnohými ďalšími, pre ne znamenalo veľmi, veľmi veľa. A zároveň ale aj kontakty so ženami, ktoré nesmierne obdivovala, ktoré boli verejne a politicky činné. Asi jeden z najznámejších takých kontaktov je Františka Pláminková, ktorú už dnes znova nám história pripomenula a vytiahla zo zabudnutia. Ale vtedy to bolo tak, že teda ešte pred 30 rokmi, že sme sa aj my sami teda len postupne dozvedali, že takéto význačné ženy existujú a že teda po tých dlhoročných kontaktoch, keď Hana Gregorová nakoniec aj po smrti Tajovského, kedy žili spolu ešte v Bratislave, a bol to tam ten bratislavský salón a na začiatku druhej svetovej vojny sa potom presťahovala k dcere Dagmar a jej rodine do Prahy, tak ešte aj tu v rámci takého protifašistického snaženia sa práve stretávala jednak s Františkou Pláminkovou a ďalšími, ktoré sa usilovali o protifašistický odboj. A čo je tam pre mňa tiež také zaujímavé, je, že vlastne to bola pre ňu aj taká meta, ako to urbánne prostredie, Praha, to myslenie. Bol to pre ňu taká meta nejakého, že kam asi mala taký cieľ, že takto by to malo teda byť. Taká aktivita, taká aj radikálnosť v názoroch. A spomína vo svojich spomienkách ale na to, že Pláminková je o jednom z jej románov. Inak priniesla som ukázať, toto je len jeden diel románu, Čas nezastavíš. A neviem, či to práve nebolo o tomto románe. To je práve o takom partnerstve, manželstve, kde sa žena snaží teda sa seba realizovať, vzdelávať sa, kde na tú dobu nevydaným spôsobom, pre slovenskú literatúru pripomínam, nevydaným spôsobom a z pera ženy tematizuje aj otázky týkajúce sa erotiky a sexuálneho prežívania. Aký k tomu mala vzťah? Takto. Ona to robí vlastne veľmi konvenčným spôsobom, čo sa týka ako literárneho prístupu, ale samotný ten fakt, že tieto témy ako žena otvárala, bol vtedy revolučný v literatúre. Hej. A to áno, stále znova hovorí o takovej potrebe vlastného oslobodenia sa ženy a podobne ako v tých listoch, ktoré si s manželom vymieniali, tak zároveň aj o potrebe naozaj toho individuálneho seba zhodnotenia, hej, v živote. A myslím, že do toho patrila práve aj sexualita, aj erotika. Ale zároveň, keď Tajovský sa je veľmi otvorene v nejakom liste sťažoval, že teda je to pre ňoho už telesný problém, že je tak dlho preč, tak ona mu na to tak nejak odpovedá, že sa jej to nepáči, že si nejako keby pýta, že buď musí byť ona doma, hej, alebo že bude mať teda nejaké slobodné rozhodnutie, že ako s tým on naloží, tak veľmi tak ako trpko na to reaguje. A ja myslím, že aj v tom románe, hoci je taký veľmi ako knižný, nie taký úplne živý, ale sú tam momenty teda, ktoré sú veľmi zaujímavé práve a takých nejakého erotického iskrenia a podobne, ktoré mimochodom aj už uvedený Albert Pražák, čo bola vtedajšia veľká literárno-kritická autorita, spomína hneď na prvej stránke. A tak ona vlastne ale sama seba ako keby aj tú hrdinku stále vracia do takej tej duchovnej disciplíny. Hej? Že, ale teda hovorí o tom borení sa s tým a o tom, že to teda patrí aj že to patrí k životu. A mala možno nejaký paralelný vzťah popri manželovi? Je to možné, keď boli tak často odlúčení? Alebo skôr sa nemala blízko k týmto intimnostiam? Vie sa o tom niečo? Je to preskúmané? Tak to fakt je jeden, že Dagmar, ich dcera, chcela zachovať takú spomienku na rodičov.
ktorých si nesmierne vážila, že síce viedli to veľmi ťažké vyjednávanie o manželstve a jeho podobe, ale aj o tom, že mali rôzne názory na to, čo sa dialo v politike, v spoločnosti, v literatúre. Ale zároveň teda sa veľmi podporovali navzájom. Tak my nevieme tak úplne presne, že aká bola tá prípadná selekcia, alebo povedzme, viem si predstaviť, že tam mohlo dôjsť k nejakým redukciám, ale zase na druhej strane tie knihy, ktoré vyšli, tie korešpondencie, napríklad táto, listy, tak obraz, ako som už spomínala, obsahujú aj veľa veľmi otvorených listov. Na tú dobu nesmierne otvorených. To znamená, že nevieme o takom vzťahu. A pravdepodobne teda bolo to skôr tak, že aj keď Tajovský sa tak nejak vyjadruje, že sa na niečo pýta, na nejaký vzťah s niekým iným, alebo obdiv niekomu inému, tak skôr asi tak nejak žiarlila aj to, že niekto je pre ňu duševnou, duchovnou autoritou a že intelektuálnou autoritou. Takže myslím, že tak ako vždy v živote, že išlo teda o rôzne formy príťažlivosti, autority a podobne. A zase fakt je jeden, že Hanna Gregorová rovnako nadšenie píše o tých ženách, ktoré obdivovala, o ich činnosti a tak, ako o tých mužoch, ktorí obdivovala. A že bola naozaj aj potom tým mladším počas salónu bratislavského veľmi takou načúvajúcou. Oni hovorili, že teta Hanna, a že teda ale riešili s ňou, ako spomínajú mnohí, ako napríklad Emil Boleslav Lukáč, že vlastne naozaj s nimi riešila nielen tie veci týkajúce sa kultúry a literatúry a ale politiky. Ale nejakého súkromia možno? Ale práve aj intimné veci. On to vyslovene uvádza, povedzme, aj v takom doslove, ktorým sprevádzal tiež jedno z vydaní listov spoločných manželov Gregorovcov. Čo je pre mňa tiež ale zaujímavé, že sa teda zachovali aj jej listy, lebo veľmi často býva v dejinách aj literatúry, aj teda v histórii, že v tých archívoch sa aj jeho listy teda, že v tých archívoch sa nie tak často zachovajú listy žien. Hej? A taký príklad je notoricky známy. Poznáme, ja neviem, napríklad Franz Kafka, Milena a tak. A my poznáme jeho listy Milene. Jeho verziu toho celého vzťahu. Áno. Vlastne. A tu máme minimálne šancu sa na to pozrieť z oboch strán. Na druhej strane, ale keď vravíte, že mali tú korešpondenciu takú bohatú, asi sa z toho dal ten životný príbeh veľmi pekne vyskladať. A dokázala by ona to svoje feministické nazeranie na svet presadzovať, ak by nebola manželkou práve toho Jozefa Gregora Tajovského, ktorý mal pre ňu pochopenie, napríklad, ak by sa nebola vydala, alebo by mala nejakého iného partnera. Nie je to tak, že aj keď sa možno v niečom nestretávali, na druhej strane ju istým spôsobom k tomu viedol alebo podporoval? Nie viedol, to by bolo asi silné slovo, ale možno mala tú podporu. Ale skutočne ju aj podporoval a možno ju aj dráždil, možno ju aj provokoval a možno niekam teda ona zašla ďalej, než by si on predstavoval. Ale skutočne jej tento vzťah dal teda veľa nápätia, ale aj produktívneho nápätia a podpory. A dnes by sme hovorili o sociálnom kapitále. Hej. Že určite by jej verejné účinkovanie, jej kultúrne účinkovanie, písanie vyzeralo inak, keby sa nerozhodla takto. On bol vlastne celebrita na tú dobu, dá sa povedať, Jozef Gregor Tajovský? Bol veľmi známym spisovateľom, bol autoritou verejnou, takže áno, bol. Ale mali napríklad aj rôzny postoj k zobrazovaniu skutočnosti, aj keď mali obaja veľmi silné sociálne cítenie. Ale teda k písaniu, k zobrazovaniu skutočnosti som teraz trošku povedala ako čitateľského denníka. Ale fakt je jeden, že u Hanny Gregorovej sa často práve aj u jej poviedok to až tak prelína s takým publicistickým štýlom, ktorý teda naozaj je ako keby tým dokumentárnym záznamom. A práve keď vyšla jej zbierka poviedok ženy, tak ona tam nesmierne silným spôsobom otvorila témy, ktoré znova spera ženy a v tom období to bol veľký revolučný čin. Boli to témy rozsobáša, násilia páchaného mužom na žene, v manželstve. A to bol asi veľký problém v tých časoch.
násilie je dnes veľký problém. A vtedy teda ešte bolo určite viacej spájane s tým presvedčením, že to je ako niečo, na čo muž má právo, napriek tomu, že to nemuselo byť súčasťou právneho poriadku. Takže ja myslím, že mnohé témy, ktoré vtedy otvárala Gregorová, môžu byť zaujímavé aj pre nás. A čo ešte viac môže byť zaujímavé pre nás, je pozrieť sa na to, ako tieto témy súzneli alebo išli proti tomu, ako sa o nich hovorilo, ako sa riešili alebo neriešili v tom období. A práve tie ženy sú to takým krásnym príkladom. Inak keď sme hovorili o tej podpore a o tom sociálnom kapitále, tak práve túto zbierku venovala svojmu manželovi a poďakovala sa mu za podporu. A stretla sa tá zbierka s veľmi, veľmi rozporuplnými reakciami a skôr teda veľmi hlasnými negatívnymi reakciami, ktoré ale neboli jediné. Boli tu aj práve už spomínaný Emil Boleslav Lukáč, ktorý potom písal aj k druhému vydaniu po vojne, prepracovanému vydaniu Úvod. Boli tu aj ďalší, ako napríklad ďalší taký, ktorý tak nejak akože trčal stále z tej slovenskej kultúry, Jan Lajčiak, autor veľmi známeho takého tiež sociokultúrneho diela Slovensko a jeho kultúra, a práve aj tam v tom diele vyzdvihuje túto zbierku ženy. Takže jedna vec je, že prinášala nové témy, prinášala silné témy, ktoré rezonovali v tej dobe vo svete, ale nie práve u nás tým silným spôsobom a nie z pera autorky. A stále sa ako keby sporili o prednosť s témami týkajúce sa nacionalizmu. Prečo ale ženy nedokázali tieto myšlienky prijať? Lebo ani ženy, ktoré žili v tej dobe, neboli nadšené. Hovorí sa o tom, že vlastne ako jej bežne vykričali matky, že ich dcery navádza na zlé myšlienky a podobne. Keď same museli znášať v tom manželstve diskomfort, nelásku, možno aj násilie. Prečo práve si pre tie svoje dcery neželali možno lepší život, ale hnevali sa na tú Hanu Gregorovú, že im dáva takéto myšlienky? Lebo mala aj také výroky, ako je mravnejšie rozísť sa ako žiť s niekým, s kým si nezodpovedáme, alebo je nemravné premrhať mladosť nekonečným háčkovaním čipiek do výbavy a poníženým čakaním na ženicha. Ja chápem, že mužom sa to nepáčilo, ale prečo aj tie ženy s tým neboli úplne v súlade? No tak povedzme si otvorene, že ničila budúcnosť ich dcer, pretože tá, ako aj ona sama tematizovala, závisela od toho, výdaj bol najmä v týchto ako stredných vrstvách proste spôsobom zabezpečenia ekonomického. Čiže to nebola otázka toho, že či teraz akým spôsobom chcem svoju lásku vyžiť a podobne, ale naozaj predovšetkým otázka ekonomického zabezpečenia. Takže pre tie matky to bolo, cítim, chápem to tak ako ohrozenie naozaj existencie ich dcer, veď preto hovorili o nejako nemrave a neviem ako všetko, čo sa prejavilo napríklad práve aj, myslím, že ak mať pamäť, neklamete, už to bolo v roku 1912, kedy mala práve v Živene takú prednášku o postavení žien, a kde teda skutočne tie reakcie boli všelijaké, ako hovoríte. Ale teda zároveň existovali aj pozitívne reakcie a podporné. A ja myslím, alebo dnes sa teda aj ukazuje, že ono je to tak, alebo povedzme aj ja to už viem, bol nejakých tých 10 ročia, že človek si aj zapamätá lepšie tie zlé reakcie, lebo sú také výraznejšie. Hej. A vlastne ona tak to svojou automatizáciou, čiže to, akým spôsobom ona svoje zážitky opisovala, neskôr najmä spomienka, tak vlastne tiež prispela k tomu, že aj tie reakcie sa zachovali. Napríklad, keď jej Ivanková písala o tom, že teda naozaj aj pred ňou si odplul tam Vajanský a povedal je fuj, baba Femina, tak ako to Gregorová zažila, že si pred ňou odplula pani tá a Vajanský si odplula, neviem. Čiže vlastne každý človek, a to bola vtedy Gregorová, ktorý sa nejakým spôsobom vymaňuje z toho dobového očakávania, tak
asi aj musí počítať s tým, že tie reakcie nebudú iba kladné. Ale ona teda mala aj podporu práve v tých hlasistoch. A inak práve som si pripomenula, že napríklad ten časopis Hlas, tak to bola jedna taká vec, že ono ten jej manžel si ho aj tak trochu vychovával, hej. Alebo vlastne on je predplatil. Ešte myslím, keď neboli manželia, hej, časopis Hlas, čiže je tak niekto aj najavo, že... Ale u nej to zarezonovalo veľmi intenzívne a... Aj cez ten Hlas možno prichádzali tie prvé feministické myšlienky k nám, alebo sa to takto nedá povedať? Je to možné, ale ako ona sama aj práve už spomínanej Slovenke pri krbe a knihe uvádza, tak vlastne už predtým bolo... Bola reč o feminizme, ale viac o antifeminizme. Teda viac mali priestor antifeministické myšlienky. Čiže ona tam tak nejak píše, že o feminizme dozvedali sme sa skôr teda z tých správ, alebo teda komentárov, ktoré boli, ktoré ho kritizovali. A tak napríklad písala o tom, ako poviedka Kolomana Banšela Emancipovaná, v ktorej sa úplne bojí teda emancipácie žien a tak, ktoré teda mohli by sa rozhodnúť nielen byť po boku tých mužov a veľkých a plniť ich predstavy, ale mohli by aj byť samostatné, hej, a čo by to teda znamenalo aj pre národné hnutie, hej, lebo predsa len im vyhovovalo lepšie, keď teda plnili nejaké predstavy, ktoré považovali oni za dôležité, tak práve ona si tak trpko robí z toho žarty, že no ale že jeho obavy boli naozaj prehnané, lebo Slovenka bola pokorná a tichá. Tak. A na druhej strane zase, keď už by sme kritizovali teda úroveň žien, slovenských žien, alebo teda v tom slovenskom prostredí, lebo Uhorsko bolo ešte niečo iné aj s tými medzinárodnými organizáciami a tak. Nechcem tu úplne do toho zachádzať, lebo mi tu už s ňou priamo nesúviselo, ale asi je dôležitý aj taká časť tie, ktorú tam v Slovenke pri krbe a knihe napísala, že áno, ale že keď sa na to pozrieme proste spravodlivo a otvorene, tak ani muži predsa nedosahovali až takú úžasnú úroveň, hej, zo svetového hľadiska, čo sa týka kultúry, literatúry a tak. Čiže prečo by sa to malo očakávať od žien? Čiže ona mala také tie nemilosrdné priame výroky, ktoré určite neboli pohodlné. Druhá vec, že napríklad, keď už hovoríme o tom, že vtedy síce bola najmä na prelome storočí a na začiatku storočia u nás veľmi previazaná otázka feministického myslenia a nacionalistických snách. Potom medzivojnovom období sa to už čiastočne zmenilo. Sama Gregorová sa viacej ešte začala orientovať na sociálnu problematiku, potom aj na vlastné písanie, písala také tie romány a tam teda aj nejako tak kritizovala aj takú prepiatosť emancipácie, ale potom teda aj na medzinárodný rozmer emancipácie a feministický. A to sa prejavuje, ja som to aj prinesla ukázať z našej knižnice, že taká brožúrka vyšla v roku 1946 Ženy matky za svetový mier. A to je vlastne jednak jej prejav a taká správa o tom, ako vystúpila na Parížskom mierovom kongrese, ženskom kongrese, ktorý teda bol usporiadaný po druhej svetovej vojne práve pod dojmom tých hrôz druhej svetovej vojny. A išlo o to, že tam ženy naozaj z rôznych strán sveta uvažovali o tom, čo urobiť, aby teda sa predišlo takým hrôzom v budúcnosti. A tam veľmi zdôrazňuje práve materstvo, ako to ten predpoklad, ktorý teda môže byť nositeľom mierového prístupu. Vštepiť to deťom? Aj to, ale aj to, že teda matky sú tie, ktoré držia spoločnosť a tak, ako keby ten materský princíp preniesie na spoločnosť. A zároveň, ale to má aj veľmi taký politický rozmer vždy znova, lebo čo je pre mňa zaujímavé, že ja som tú brožúrku ešte čítala viackrát a tak ako so záujmom som si tam rôzne momenty všímala, že ona vlastne, čo sa týka odvolávania sa na materstvo, argumentuje veľmi tradične. Ale zase to, ako toto materstvo presahuje len súkromný priestor a vstupuje do verejného priestora, do politického priestoru, a kde teda aj sa vyjadruje vyslovene za účasť žien v politike,
tak je to vlastne veľmi subverzívne, je to podvratné, hej, a je to feministické, hej, nie je to niečo tradičné. A k tomu možno by som rada ešte povedala, že som si, musím povedať až, že aj pod dojmom toho, čo teraz zažívame, aj pod dojmom vojny proti Ukrajine, tak som si uvedomila, že napríklad za akým obdivom tam na niekoľkých stranách píše o rôznych ženách, ktoré sa toho kongresu zúčastnili, ale aj o takých, ktoré boli vojensky činné. Mm-hmm. Čiže o ich vyznamenaniach a tak. Čiže ono to nie je tá predstava mieru, ktorý veľmi často v rôznych feministických prúdoch prevažoval ako také naozaj veľmi pacifistické ponímanie. Ale tuto skôr bolo tak, že objavuje tu nejakú silu a schopnosť odboja, áno, v podstate. Áno. Uh-huh. A to dokonca aj vojenského, aj zo strany žien. A to môže byť pre nás veľmi zaujímavé dnes, keď nánovo hodnotíme nejako otázky bezpečnosti, čo to vlastne pre nás môže znamenať, akým spôsobom o nich môžeme uvažovať. A či je pacifizmus takého toho, no už aj dnes staršieho dáta, ktorý som, a ja sama poviem, za seba vyznávala, tak dnes si kladiem otázku, že čo teda s ním. Hej. Takže odporúčam veľmi čítať Hanu Gregorovú, ale uvedomovať si to dobové ukotvenie, lebo už som spomenula, že sama som sa veľmi ťažko prebojovala k tomu uznaniu jej práce, pretože som si na začiatku 90. rokov ako mladá myslela, že som zjedla všetku múdrosť sveta. Som prvá feministka na svete, Slovensko. A že teda vlastne ako tieto staršie autorky, ktoré som poznala, ako keby neboli dosť radikálne. Ale už v prvom čísle aspektu sme sa napríklad obracali na Týmravu a podobne, ktorá teda bola taká tá nemilá. A veľmi rýchlo sme pochopili, že my potrebujeme aj vlastnú tradíciu. Poďme, tie ženy boli zase veľmi odvážne na tú dobu, ak si predstavíme, v akom prostredí vyrastali, tak, aký diskomfort museli znieť aj od svojho okolia. Tak, ale toto vlastne proste tiež som potrebovala to spracovanie sama pre seba. Čiže preto chcem povedať, že treba to aj čítať cez ten filter dobový a cez to, čo to znamenalo pre tú dobu a akým spôsobom pripravili cestu nám dnes. Čiže dnes už veľmi dobre chápem, alebo teda už dlhšie chápem, že to bolo nesmierne dôležité. My sme pripravili aj v aspekte takú čítanku Hana Gregorova, nazvali sme to Slovenka pri knihe. A to je vlastne taký výber z rôznych prác, zo spomienok, už spomínanej zbierky ženy, aj z takých nejakých politických vyjadrení, alebo napríklad aj z takých cestopisných črt. Čo tiež zase nebolo na ženu jej doby na Slovensku zrovna niečo, čo by bolo každodenné. A ešte by ma zaujala taká jedna vec, keď si spomínali aj o tom presahu a podobne. Tam sa aj hovorilo, že mala tá jej práca spoločné črty s tým, čo písala Virginia Woolfová napríklad. Ona sa k tým jej dielam nejakým spôsobom dostala? Vieme o tom, že by sa jej páčili, alebo to bola čistá náhoda, že vlastne takto paralelne vznikali tie práce na úplne opačných koncoch Európy a mali možno podobné myšlienky a podobné názory? No toto bolo práve niečo, čo som si ako od toho, že som obdivovala Virginia Woolf a jej vlastnú izbu, ktorá hovorila o tom teda, aké majú ženy podmienky na tvorenie a či teda ženy sú schopné tvorby, okrem iného. A tak vlastne som začala úplne inými očami potom čítať Slovenku pri krbe a knihe. Nikde zatiaľ v žiadnych podkladoch som nenašla ani takú zmienku, že by teda poznala priamo Virginiu Woolf. Ale keďže sa stretávala napríklad s Karin Michaelis a podobne ako zo Západnú, tak nie je vylúčené, že o nej niekedy počula. Napriek tomu si myslím, alebo to, čo vieme s určitosťou, je, že mne ten dátum teda rovnakého vydania rok 1929 udrel do očí a potom som si ich aj tak paralelne prečítala. A to, čo teda majú spoločné, je práve tá otázka ženskej tvorivosti u Hany Gregorovej formulovaná ako, či bola Slovenka účastná národného obrodenia. Hana Gregorová venovala toto dielo svojej dcére. Virginia Woolf zase tú esej prednášala mladým študentkám na dievčenských kolíďoch. Čiže sú tam také potom napríklad to, že význam tradície. Hej? Vyzdvihuje veľmi význam tradície, ktorý jednoducho žiaden
žiaden literárne dielo nie je, alebo žiadny autor, autorka nie sú osamelí, ale nadväzujú nejakým spôsobom, alebo vzniká ich dielo proste v nejakom kontexte toho, čo už tu bolo. A tým, že ženy nepoznali svoju tradíciu, ale nebolo ako keby ženské autorstvo samozrejme, alebo známe, a že stále znova ako keby začínali od znova, tak to je to, čo má spoločné Hanna Gregorová a Virginia Woolf práve aj v týchto esejach. Hej, aj keď na veľmi rôznej úrovni tematizované. Ale to bolo to, čo ma hádam najviac fascinovalo na tom. A tak myslím si, že to je niečo, čo nám má čo povedať dodnes. Určite. Je rok 2023, ženy stále nemajú rovnaké platy ako muži za tú istú prácu. A stále, aj z rôznych napríklad kresťanských spoločenstiev počúvame také výzvy na to, že ako sa majú ženy obliekať, ako sa majú ženy správať. A vždy je viac vyzdvihovaná v podstate tá úloha toho materstva. Musíte byť niekedy určitý počet rokov doma na to, aby ste boli dobrá matka s dieťaťom a podobné veci. Čo vlastne pre slovenské ženy hovorí Hanna Gregorová dnes? Pretože vy ste už na začiatku naznačili, že tá rovnosť tu stále nie je. Ja myslím, že hovorí, že môžete si klásť otázky a požiadavky na svoj život a môžete vyjednávať o tom, ako budete svoj život viesť, či už s blízkymi, alebo aj vo verejnom priestore. Bez ohľadu na to, čo sa od vás očakáva. A že môžete byť považovaná za nemravu, aby som tak odcitovala. Ale to ešte neznamená, že by to nejako spochybňovalo to, že chcete byť predovšetkým ľudia. A že naozaj chcete v rámci teda tej doby sa podieľať na tom, čo ako ľudia musíme spolu riešiť. Čiže ja si myslím, že sú tam také. Jednak je tam to, hovorím, ako nám ukázali v rámci toho intimného partnerstva, čo všetko môže človek riešiť a otvorene riešiť a asi aj musí riešiť a je to obdivuhodné dodnes. A, lebo mnohé tie veci ostávajú zamlčené určite aj v dnešných partnerstvách. A tá druhá vec je naozaj to, že sa vždy znova nejako ožívala a aj samu seba ona tak ako potom v tých spomienkach videla, ako tú neprispôsobivú, tú teda, ktorá, ale je tiež súčasťou našej tradície. Čiže to, čo si môžeme z nej zobrať, je, že keď už sa tak radi odvolávame na tradície, tak Hanna Gregorová je súčasťou našej tradície. A ja som to tu tak nejak napísala, že vlastne nás teda pozýva do kontextu toho európskeho myslenia dobového na jednej strane a na druhej strane, že jednoducho tá samostatnosť žien, samostatné uvažovanie, ktoré teda nie je len nápomocné naplnenie ideí niekoho, že to vždy dráždilo. Tak ja myslím, že my sme si v nej v aspekte našli aj takú osobnosť, ktorá bola pre nás posilňujúca, ktorá nám aj otvorila mnohé otázky. A ja som napríklad bola nesmierne šťastná, keď sme robili tú čítanku. Veľmi ma to zaujímalo. Spolu s Janou Juraňovou sme sa ponárali ďalšími kolegyňami do archívneho čítania. A mimochodom napríklad z oblasti histórie najmä Gabriela Dudeková o nej publikovala. Z našej literárnej vednej oblasti teraz je úžasná štúdia Dany Hučkovej o ženách a podobne. Čiže stále ďalej sa vlastne ten jej zástoj, prínos a to, akým spôsobom fungovala, tematizuje a to si myslím, že je dôležité. Mne sa jednoducho aj tak úplne prosto páčilo, že bola papulnatá. A to naozaj k feministickému a k sebavedomému postoju patrí. A tak akože aj ja už viem, že sa mením za 10 ročia, tak ale sa menila aj ona. Proste jej texty, jej vystúpenia a to, akým spôsobom fungovala povedzme už po vojne a potom keď žila v Prahe a bola teda aj v tých medzinárodných súvislostiach, tak boli trocha iné, keď ako mladá papulnatá novo, teda manželka tam vystupovala a proste
objavovala svet pre nejakú komunitu, ktorá sa zišla na prednáške živení a časť tej komunity teda nechcel mať objavený tento svet. A miestami sú napriek dobovému jazyku jej slova veľmi svieže, nielen aktuálne, ale aj také svieže, že majú aj takú veľkú citovosť. Inak napríklad aj to je taká vec, že vlastne uznáva aj práve pri tvorbe tradície, aj literárnej, kultúrnej tradície otázku tzv. Citovosti, hej, keďže tá racionalita sa považovala za tradične mužskú doménu a priestor pre verejný svet, teda, že to bolo dôležité vo verejnom priestore, tak citovosť ako keby patrila teda do súkromného sveta a do tej ženskej domény a ona tak teda zdôrazňuje toto prepájanie verejného a súkromného, čo je mimochodom a aj v otázke citovosti a racionalisty a ich prelínanie, čo je jedna z asi z hlavných takých tém aj feministického myslenia vlastne ešte dnes. Takže Hanu Gregorovú odporúčate do každej domácej knižnice? Určite. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Rozprávala som sa s Janou Cvikovou zo Slovenskej akadémie vied a zároveň z organizácie Aspekt. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne za pozvanie.